Poplašný alarm proti požiaru zachraňuje životy. Dym dokáže zabiť vás i vašu rodinu ešte predtým, ako vznikne požiar. Budete mať väčšiu šancu zabrániť požiaru vo vašej domácnosti, keď si zaobstaráte požiarny alarm. Je vhodné mať aspoň jeden požiarny alarm na každom podlaží vašej domácnosti. Keď ešte takéto zariadenie doma nemáte, môžete ho mať dodané a tiež zadarmo namontované požiarnou službou. Keď už takéto zariadenie doma máte, môžete využiť služby úplne zdarma, ako napríklad kontrola a nastavenie tohto požiarneho zariadenia, ktoré sa postará o vašu bezpečnosť. Požiarna a záchranná služba Južného Walesu zabezpečí rovnakú starostlivosť všetkým domácnostiam našich komunít. Požiarne systémy sa prihovárajú ku každému rovnakou rečou, keď ide o život. Viac informácií sa dozviete na čísle 0800 169 1234.